Ahojte ľudia, ja som tu. Ja vás tu vítam pri tomto videu. Dneska sa tu budeme hrať s Minecraftom. Dneska tu máme na práci Minecraft. Ja viem, mnoho z vás pozná určite Minecraft. Je to dosť slávna hra. Dneska tu budeme mať sériu, pravda, že ak budete mať dostatok lajkov, môžeme z toho spraviť aj sériu. Pravda, že... Ak budete rád dostatok lajkov, fakt z toho môžem spraviť sériu. Budem strašne rád za tie lajky. Budem aj strašne rád, keď vám tu budem môcť spraviť sériu, lebo toto je vlastne moje prvé oficiálne video však. No. Takže hej, ako dúfam, že s tým nebudeme mať nejaký extra veľký problém. Nebojte, bude to tu so mnou sranda, verte mi. Verte či neverte, je to tak, takže... Akože dobre. Môžeme si sem dať ešte lávu. Tak krížiček pekne. Dáme tú torču, nech nám tu svieti poriadne. Chodbičku menšiu. Je to teda peknejšie. Môžeme si sem dať nejaký aj ten blok kameňa. Môžeme po prípade takto dať kameň. Nie je to zrovna kameň. Ale je to aspoň niečo, hej. To aspoň niečo. Pomôcte mi teda prími reklamami, no povedzte mi. No nie sú tie reklamy trápne. Pomôcť teraz tú mačkám úplne nejaké pomôcti. Neviem, či je toto video zrovna najlepšie. Dobu, keď vonku svieti, tak slnko není. Nevidíte, nevidím tu pořádne ani ja na tú obrazovku, nebojte. Najlepšie bude, keď si zastrieme. No a v nás na to lepšie vidíme, nie náhodou. Môžeme zastrieť aj to druhé. U mňa doma to vypadá pekne. Ako v mojej izbe. Počítač ich dosť veľkú telku, akože. Môžem urobiť aj takú jedno video. Môžem doma, že... Musím si dať na chvíľu sklo, spravnite ma. Musím si... Preboha, už zase tá reklama. Povedzte tomu niečo, povedzte. Musím dať takéto sklo však. Chcem dať lávu. Ach, ja som nemehlo. Ja som si to zase dal preč. Jej, pozrite, ja tu mám aj peknú hlavu Steve'a. Tým Minecraft som ešte nemal.